začať. Zdravím všetkých milovníkov neletúčanskej divočiny. Priznám sa, že toto mohol byť vlog už tak 380, ale strašne málo. Jednak chodím fotiť a strašne málo sa aj ukazujú tie zvieratá. Takže v konečnom dôsledku vlogov je akože minimum. Ale začal som asi chodiť teraz na medvede. Ale klasika nič. Ale dneska sa aspoň nejaké líšky podarilo natočiť, takže dám vám to nakoniec videjka a ešte si prejdeme spolu tu na túto húštinku, lebo už je taká fajná pokročilá hodina a možno sa ešte niečo zjaví. Pol 9:00, ideálny čas. Trošku toto vysekali, teda trošku viac, takže nie je to tu úplne až také strašidelné ako kedysi, že dá sa tu, je tu ten dohľad celkom dobrý. Tu je možno šanca, že niečo bude, a keď nie, tak aspoň lišťatka si užijete. Tam to nejako divne šuští, ale to je asi vietor. Preto neodporúčam chodiť, keď fúka vietor, fotiť medvede, lebo človek potom nevie. Kdeže, ani páru. Akože nejaké stopy tu sú, ale ten medveď, čo tu chodil, čo som ho natáčal, tak ten zmizol. Aj mláďatka, čo tu boli, zmizli. Jedno ostalo s mamou. Takže ťažko, no. Ešte tu teoreticky jeden flag, kde by mohol byť maco. Tak sa kouknem. Vysoká. Pardon. Je to, že človek nesmie rozprávať, keď fotí. A točiť vlogy a pritom fotiť zver, to je deluxe. Dobre, tak asi nič. Užite si ešte lišťatka. Takže zase niekedy v ďalšom vlogu.